Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal Židom, ktorí mu uverili: ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu: sme Abrahamovo potomstvo a nikdy sme nikomu neotročili. Akože hovoríš, budete slobodní? Ježiš im povedal: veru, veru, hovorím vám, každý, kto pácha hriech, je otrok. A otrok neostáva v dome navždy. Navždy ostáva syn. Až keď vás syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Viem, že ste Abrahamovo potomstvo a chcete ma zabiť, lebo sa moje slovo vás neujíma. Ja hovorím o tom, čo som videl u otca. Aj vy robíte, čo ste počuli od otca. Odpovedali mu: našim otcom je Abraham. Ježiš im povedal: keby ste boli Abrahamovými deťmi, robili by ste skutky Abrahamove. No vy ma chcete zabiť. Človeka, ktorý vám povedal pravdu, čo som počul od Boha. To Abraham nerobil. Vy robíte skutky svojho otca. Povedali mu: my sme sa nenarodili zo smilstva, máme len jedného otca, Boha. Ježiš odvetil: keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma. Lebo ja som z Boha vyšiel a od Neho prichádzam. Neprišiel som sám od seba, ale On ma poslal. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak otázka pre vás. Keďže už desatoro ste prebali všetko, tak vlastne ktoré prikázanie sa, o ktorom sa hovorilo teraz v prvom čítaní, čo by ste povedali? Tak si tipnite. No, skús. No, nevezmeš Božie meno nadarmo, možno aj to by tam bolo. Super, vidíš, to som si ani ja sám neuvedomil. To bolo dobré, čiže to je vlastne ktoré... Super, Maťko to povedal dobre. Čiže nebudeš mať iných bohov, okrem mňa, ktorým by sa kláňal. Dobre, ale to nevezmeš meno Bože nadarmo, určitým spôsobom. Oni tam začali v tej peci, keď ich hodil kráľ do peci, tak začali tam chváliť Boha. Čiže vlastne oni nie, že hovorili meno Bože nadarmo, ale oni ho chválili. Čiže vlastne Božie meno hovorili s úctou, s láskou, s vďakou. A toto robili oni, dokonca ešte aj v peci. A Maťko správne poznamenal, že to bolo vlastne ohľadom prvého prikázania. To znamená, od nich niečo chcel vtedajší kráľ, ktorý bol veľmi silný, mal všetku moc a on kvôli tomu, aby spojil celé svoje kráľovstvo, tak spravil zlatú sochu a povedal všetkým ľuďom: keď budete počuť hrať na hudobných nástrojoch a vtedy sa niekto nebude kláňať tejto soche, tak bude hodený do ohnivej peci. To znamená rozpálenej peci. Z hory zaživa. A toto robili všetci ľudia. Okrem troch mladencov, ktorí slúžili na kráľovom dvore. A niekto ich prezradil, na nich nažaloval. Povedal: ale oni sa nekláňajú, kráľ, tejto tvojej zlatej soche, ktorú si ty postavil. Prečo? Lebo verili v jedného Boha, ako ste to správne povedali. Nebudeš mať iných bohov, aby sa im kláňal. No, neviem. Vezmite si, akým spôsobom sa my môžeme takýmto spôsobom stretávať s takýmito vecami. Napríklad si v škole, ideš jesť, si v jedálni a máš sa prežehnať. Doma sa si ženáte pred jedlom, nie? Typujem. No, lenže v škole je to také inakšie. A teraz často na nás príde taká vec, že tak prežehnať sa alebo neprežehnať sa. Keď sa prežehná, možno sa bude na mňa iný pozerať. Čo to ten človek robí tam, prežehnáva sa. Tak on sa asi modlí.
Tak niekedy sa hanbíme za vieru, alebo dospelý človek je v práci, je v nejakej tej pracovnej jedálni a tiež má dilemu. Preženám sa, nepreženám sa, keď ma druhý budú vidieť. Možno nepodstatná vec, maličkosť, lebo vedá sa modliť aj bez toho, že by som sa musel preženať. Ale niekedy, naozaj je to práve o tom, že sa niekedy hanbíme za dobré veci a mnohí ľudia sa nehanbia za zlé veci robiť pred očami všetkých. Dokonca ešte to natočia aj na internet a tam dajú všetky hlúposti a zlé veci, ktoré spravili. A my sa hanbíme vyznávať svoju vieru. No a toto je vlastne to. Títo traja mladenci sa nehanbili za Boha. Dokonca povedali kráľ, to či nás náš Boh vyslobodí z tvojej ruky, z tej ohnivej peci, rozpálnej peci, tak to my nevieme. Ale jednoducho nebudeme sa kláňať tým Bohom, ktorý si ty postavil, lebo to nie sú bohovia. To je len socha. A toto bola ich sila. A čo sa stalo, keď oni takto vlastne vyznávali svoju vieru? Stalo sa to, že kráľ sa obrátil. Zrazu kráľ, keď videl, že im neublížila táto rozpálna pec, práve že opačne, ešte tí, ktorí ich tam hádzali, tak tí ešte zhoreli, čo bola tak silno rozpálená, lebo taký bol nahnevaný na nich, že mu odporujú. Že tí zahynuli, ktorí hádzali do tej peci a im sa nič nestalo. A toto, keď ten kráľ videl, tak potom povedal, Nabuchodonozor vykríkol, nech je zvelebený Boh Sídracha, Misacha a Abdenaga, tak sa volali také zvláštne mená, ktorý ich poslal svojho aniela, vyslobodil svojich služobníkov, čo v neho dôverovali. Predstúpili kráľov rozkaz a obetovali svoje tela, aby nemuseli slúžiť a kľaňať sa inému Bohu, okrem svojho Boha. Víte? Aké ponaučenie z toho plne pre nás, že keď sa nebojíme vyznávať Boha pred druhými ľuďmi, tak môžu nakoniec sa oni aj niekedy aj zmeniť, keď vidia dobrý príklad. Nabuchodonosor sa obrátil. Povedal, v celej zemi nie je iného Boha, len Boha týchto troch mladencov. Viete, taká sila. Sila svedectva. A dnešný svet možno, že to potrebuje ešte viacej. Aby sme my kresťania boli skutočne kresťanmi. Aby sme dokonca, viete, všetci sme boli stvorení pre len jednu jedinú vec. A to, aby sme priniesli Bohu chválu. Už len tým, že človek žije, tak je stvorený na Božiu chválu. A my ho máme chváliť nielen tým, že žijeme, že sme akoby korunou tohto celej prírody, ale tá koruna niekedy je taká, že to je hrozné, že niekedy ešte škodíme viacej tej prírode, ako by sme ju naozaj kráľovali a prinášali to Božie kráľovstvo. Ale máme Boha chváliť. Keď sa vás pýtam, ktoré je čarovné, jedno z čarovných slovíčok, ktoré by sme mali vedieť všetci ľudia? No, Klárka, skús. Jedno. Prosím, dobre. Druhé? Skús. Ďakujem, dobre. A ešte tretie, aké? Prepáč, ste teda šikovní, teda super. Takže ďakujem robili práve to mladenci. Oni ďakovali Bohu za to, za všetko. Za život, za vôbec, za existenciu, za to, že sú, za to, že majú zdravie, že majú život, že majú všetko, že majú vzťahy. Za všetko môže sa dať ďakovať. A dokonca sa dá ďakovať ešte aj v peci, ako to oni ďakovali. To znamená, že v tom, kde bolo ťažké, ináč by tam bolo utrpenie, nedal by sa tam vôbec žiť, mali zahynúť, mali zomrieť. A oni ďakovali. Čiže v nebezpečenstve ďakovali. Keď boli ohrození, ďakovali. Keď mali strach, ďakovali. A tedy nezostúpil do ich srdca strach, ale odvaha. Lebo ďakovali Bohu. To je ponaučenie pre nás. Keď Bohu dávame prvé miesto a keď mu ďakujeme, keď ho chválime za všetko, tak Boh nám dá odvahu. Dá nám odvahu, aby sme sa nebali. Dá nám silu, aby sme ho vyznávali pred ľuďmi. Amen.